Milí žiaci a poslúchači nášho rádia, po mesiaci a 2 štátnych sviatkoch sme tu opäť aj s naším rádiom. Na úvod tu máme akcie za mesiac apríl. Naša škola sa každoročne zapája do úpravy životného prostredia v našom okolí. Ani tento rok tomu nebolo inak. 19. apríla sa všetci naši žiaci vybrali do ulic oboch obcí a zbierali odpadky. Po tejto akcii sú naše obce o mnoho krajšie. Dúfame, že žiaci pôjdu príkladom ostatným občanom. Deň narcisov. 12. apríla sa v našej škole uskutočnil Deň narcisov. V škole sme vyzbierali sumu 100 eur aj 93 centov. A do oboch obcí sa vybrali žiaci 8. ročníka, ktorí vyzbierali 238 eur aj 17 centov. Spolu sme teda vyzbierali sumu 339 eur aj 10 centov. Za príspevky všetkým ďakujeme. Cyril a Metod. Dňa 34. našu školu navštívili solúnski bratia Cyril a Metod. Do programu, ktorý si pre nich pripravili žiaci 2. stupňa, sa zapojili taktiež ich spolužiaci. Či už to bolo v súťažiach, pantomima alebo hádanie autora a názvu básne. Vďaka patrí aj našim staroslovanským hostiteľom, ktorí nás ponúkli svojim malým občerstvením. Základná umelecká škola v Pohronskej Polhore funguje už 7. kalendárny rok. Najväčším úspechom bola tento školský rok účasť našich žiakov v rôznych súťažiach počas mesiaca apríl. Timea Vojtková zo 4. B triedy získala 2. miesto v celoslovenskej súťaži v Revúcej vo vlastnej tvorbe žiakov základných umeleckých škôl, kategória harmonické nástroje. Skomponovala skladbičku Pán a pani na prechádzke. Tejto súťaže sa zúčastnila aj Viktória Pohorelská zo 4. B triedy, ktorá získala čestné uznanie. 14 základných umeleckých škôl sa stretáva na súťaži Pódium mladých umelcov. Tohtoročná regionálna súťaž v hudobnom odbore sa konala v základnej umeleckej škole Poltár. Viktória Hrončiariková zo 7. B získala 1. miesto v hre na gitaru. Alexandra Vojtasová z 5. A získala 2. miesto v hre na gitaru. A Erik Balín z 3. A získal v Tisovci 2. miesto v hre na akordeón. Kristína Omamiková z 8. A na okresnom kole materských škôl Slovenský Slávik robila doprovod k repetíciu dievčatku z materskej školy Pohronská Polhora a získala pochvalu za najlepší doprovod. Všetkým súťažiacim blahoželáme a prajeme veľa úspechov. V okresnom kole výtvarnej súťaže Civilná ochrana očami detí získala 1. miesto Lucia Adameková z 5. A triedy, 2. miesto Lukáš Adamek zo 6. A triedy. Hudobná súťaž Slovenský Slávik, 1. kategória, 1. miesto Šarlotka Tamásiová z 1. A triedy. Na 2. mieste sa umiestnili Sabinka Farkašová z 1. A triedy a Monika Omastová z 3. A triedy. Na 3. mieste sa umiestnili Ondrej Portoleky z 3. B triedy a Andrej Vlček z 1. A triedy. 2. kategória, 1. miesto Veronika Blončová zo 4. B triedy, 2. miesto Daniel Vlček z 5. A triedy. Na 3. mieste sa umiestnili Robert Palacka z 5. A triedy a Danka Madelová z 5. A triedy. 3. kategória, 1. miesto Lenka Remiášová z 8. A triedy a 2. miesto Diana Revesová z 8. A triedy.
Slovenskej republiky vo vybíjanej dievčat. Na nádhernom 4. mieste sa umiestnili žiačky našej školy zo 6., 5. a 7. ročníka. Biologická olympiáda Poznaj a chráň, obvodné kolo. Kristína Uštiaková zo 7. A sa umiestnila na krásnom 1. mieste v botanike a v kategórii zoológia sa na krásnom 1. mieste umiestnil Robko Viglasky zo 6. A triedy. Čo nás čaká v mesiaci máj? Zber papiera 20. až 24. mája. 24. mája tanečný venček s deviatakov. Farebný týždeň. Z 27. až 31. mája. Maľovanie plota. Mesiac apríl sme už vyčerpali všetky informácie a námety. Svoje vlastné postrehy do nášho rádia môžete odovzdať redakčnej rade. Do počutia, priatelia. Redakčná rada: Lenka Eremiášová, Majka Veverková, Paľko Adamek a Sára Tereňová.